Osvetové stredisko pripravilo už 6. krát v spolupráci s filmovým klubom Gemerfilm pre Rožňavčanov a návštevníkov Rožňavy aktivitu, ktorá je určená pre mladých, pre stredných, dokonca pre deti a je na celé leto, takže vítame, čakáme a pozývame všetkých ľudí, ktorí si chcú užiť prázdniny a dovolenky na Hvezdáreň, ktorá sa nachádza nad mestom. Máme tu hvezdárenské aktivity, čiže pozorovanie nočnej oblohy a zároveň popri tom premietame celé leto filmy v rôzne žánre. Vždy vo štvrtok, to už je naša tradícia, ktorá sa osvedčila tými rokmi, takže budeme v nej pokračovať aj naďalej a v priebehu celého júla a augusta. Tak veľmi ma táto ponuka zaujala, chodí tu veľa mladých ľudí, podľa mňa to je veľmi dobrá vec pre Rožňavu a celkom dobrý film je dneska pripravený. Prišli sme sem na film niečo o vlkoch. Tešíme sa, tu je super deň, super večer. Som tu s kamarátkami, máme sa fajn. A dvou úžasných dětí vlastním ještě usedlost, soukromý tryskáč, 6 aut, 3 koně, 2 letní sídla a 50 metrů dlouhou jachtu.